Prečo sa stredovekí ľudia nesmiali? Smiech bol podľa stredovekých cirkevných otcov špina úst a jeho praktizovanie údajne zvádza k vulgárnemu správaniu. Telo totiž delili na vznešené, teda dobré časti, a tie nízke logicky zlé. Kým hlava stala na strane ducha, brucho bolo prízemné a keďže smiech prichádza práve z neho, ide z dola, patrí samozrejme diablovi. Vtedajší teológovia argumentovali tým, že Kristus v Biblii 3-krát zaplače, ale nikdy sa nesmeje. Táto úvaha viedla ku glorifikácii plaču a viere, že slzy sú dar od Boha. Naproti tomu učenci viedli siahodlhé diskusie o prirodzenosti a neprirodzenosti smiechu i o tom, či sa Ježiš naozaj nesmial. Došlo to tak ďaleko, že mních, ktorý sa pri omši zasmeje, mal byť potrestaný 6 ranami bičom. Rehoľníkom sa dovoľovala iba umierne nátlmená veselosť, ktorá nenarušuje ticho, jadro kontemplatívnosti. Ako na to reagoval bežný ľud? Samozrejme najhrubšími vtipmi o zadkoch, jedle, piti aj telesnej láske. Nechýbali frašky, vysmievajúce sa mníchom a ich konkubínam, karnevaly, ľudové slávnosti či sviatky bláznov. Cirkevní otcovia tak postupne začali brzdiť a vzali na milosť aspoň rozvážny smiech, ktorý potešuje ducha. Smiech sa stal predobrazom rajskej záhrady, no rozhodne by ste to s ním v stredoveku nemali preháňať.